Dnes nás čaká horúca otváračka Tera Charizard kufríku. Ahojte! Vítajte opäť u nás na kanále. Ďalšie video znamená ďalšiu otváračku a na dnes sme si pripravili takýto pekný cestovný kufrík s Tera Charizardom na vrchu a zistíme, čo sa nachádza vo vnútri. Kufrík je úplne perfektný, je lesklý. Tera Charizard tu má krásny art, kde sa chystá zaútočiť. Zozadu tu máme ďalších Pokémonov. Kufrík sa naozaj krásne leskne v rôznych odrazoch a určite bude perfektný na ukladanie rôznych drobností, či už pokémonských alebo rôznych iných. Ideme sa pozrieť na to, čo v ňom nájdeme? Áno. Hej, ste pripravení, chalani? Áno. Tak poďme na to, čo sa nachádza v tomto Charizard kufríku. Ale ešte vám pripomenieme, že na Dazzle.sk s kódom MAMINA10 nakúpite o 10% lacnejšie všetko z celého e-shopu. Ideme na to? Áno. Poďme sa pozrieť na to, čo sa ukrýva v tomto kufríku, ktorý sa celý leskne aj vo vnútri. A máme tu parádny coin Charizarda. Tera Charizarda, presne tak, vymakaný. Dobre, chalani, máte ďalšie do zbierky. A čakajú nás tu aj 3 hviezdičkové promokarty, ktoré naozaj sa celkom tak vynímajú. Pozrieme si aj Quaquavela. Wow, ale sú perfektné. Vidíte, ako sa lesknú aj tie pozadia, aj tie boky. Dobre, Davidko, ty to budeš už odkladať. Ešte si pozrieme Skeledriga. No, tieto promokarty vyšli. Môžem povedať, že tieto sú fakt veľmi pekné. A sme radi, že ich založíme do albumu. Ďalej tu nájdeme nejaké tie boostriky. Čo poviete, chalani? Môžu byť? Paradox Rift, Obsidian Flames, Paldea Evolve. Takže prvé 3 boostre. A ďalšia polovica skrýva Paradox Rift, Obsidian Flames a Paldea Evolve. Takže to máte rovno pekne podelené. Pre jedného, pre druhého. Vyšlo to takto dnes. A ešte tu máte, chalani, aj nálepky. Dobre. Takže tu je nejaké s Charizardom. Tu nám máte ďalšie. No teda, toto je plné takýchto drobností, z ktorých sa deti veľmi potešia. A už vidím, ako rozmýšľate, kde ich všade nalepíte. Slívy tu asi nie sú, Jakubko. Myslím, že toto bude nejaký albumček taký malý. Sa ku nemu dopracujeme. Máme ho tu. Samozrejme, s Tera Charizardom. Super. Obsah kufriku potešil, ale ideme sa pozrieť na to, čo nájdeme v tých boostroch, ktoré sme tu našli. Chalani, poďme rozhodnúť, kto začne ako prvý. Charizard! Charizard! A vyhráva Jakubko. Dobre, Kubi, vyber si, ktorý ideme ako prvý otvoriť z tých tvojich troch. Všetky tieto série sú veľmi zaujímavé. Máme tu čo ťahať. Stále nám chýba kopec kariet. Nikdy nebudeme mať všetky, po ktorých túžime. A preto otvárame prvý booster dnešnej otváračky. Vyťahni tu niečo. Tak, Davidko, veľmi prajný. Ako vždy sa teší na to, čo vyťahneme. Jono by sme si veľmi radi pozreli a máme Sprigatita. Sprigatito je veľmi krásna karta, ktorú sme už púlili. A mne osobne vôbec nevadí, že ho máme druhýkrát, lebo je naozaj rozkošný, farebný a milý. A takto pekne oddychuje a spinká. Fakt veľmi pekná karta, Kubko. Super. Gratulujem. A teraz sa pozrieme na to, čo padne tebe. Takže ideš rovnako, hej? Otvárame Paldeu. Takže vám padnú prvé Paldea boostre za obeť. A Davidko, dúfam, že vyťahneš minimálne taký pekný hit ako Jakubko. No, Jono. Jasné, my máme tie ambície vždy najvyššie. A uvidíme, že či sa nám to dnes splní. A máme tu Reversko a Mimikyu. Holo. Možno bude niečo v ďalších boostroch, uvidíme. Dobre, Jakubko, čo ideme pozrieť? Obsidian. Nechám posledný. Dobre, ten si necháš posledný, ten sme otvárali najmenej, tak nám tam môže padnúť najviac kariet, ktoré ešte nemáme. A teraz nás čaká Obsidian Flames a uvidíme, že čo si tam nájdeš, Jakubko. Vyzerá, že to nebude až také ako v prvom boostri a máš tu Holo Palafin. Dobre, Davidko, poď, ideme sa rovno pozrieť na tvoj. Obsidian Flames. Obsidian Flames. Charizard tam bude. No jasné, vždycky po tých najtopkovejších kartách. Ale tak vždy veríme v každom boostri, že nám padne to najlepšie.
a mnohokrát sa to aj plní a vtedy je to fakt zážitok. A máme tu Wigleta, Pupitar a Holo. No, Charizard tu nebol, ale uvidíme, čo nájdeme v Paradox Rift v poslednom boostri Jakubkovom. No čo, ešte nejaký hit? Nájdeme ďalší? Či bude stačiť Sprigatito na dnes? Ľahká. Poď, uvidíme, že čo tu nájdeme. Purloin, Ninfu, Beluza, Krokalor, Porygon, Nikit. A máš tu EX-ko. Á, pekne, pekne. Tak si vyťahol druhý hit, Jakubko. Tebe sa dneska veľmi darilo. Z 3 balíčkov 2 hity. Veľmi pekné. Nech sa páči, toho si môžeš odložiť. A nás ešte zaujíma, čo nájde v poslednom boostri Davidko. No ukáž, pozrieme sa na ten Paradox. Či prinesie aj tebe nejaký hitik. Zatiaľ toto máš také prázdne vedľa seba. Tak hádam, nejaký ten hit pekný tu nájdeme. No poď na to. Pansage, Durant, Lutrio, Zekrom, Nimble a Kingdra. Takže dneska sme tu mali, vlastne ty si všetky hity vychytal. Ale pekne, Sprigaty to veľmi potešil. Kufrík je naozaj zaujímavý, plný drobností pre deti, ktoré budú mať veľkú radosť z nálepiek aj celkovo z kufríka. Takže sme radi, že sme tento kufrík otvárali, sme radi, že ste aj vy sledovali toto video naše a vidíme sa opäť na budúce. Majte sa krásne, ahojte! Ahoj.